Dámy a páni, začína sa zábavný rodinný program 5 proti 5. A dnes tu budú Záchejovci. A na druhej strane 50 000 na konte majú a sú v druhom kole Kostolanský. Dámy a páni, privítajte prosím moderátora programu. Prichádza Andrej Bičan. Príjemný dobrý večer. Tak naozaj letná atmosféra nás tu ovláda. Ale je teplo. Ešte dobre, že máme pustenú klimatizáciu, lebo by sa to nedalo vydržať. Naozaj sa nám otepluje každým dňom. Je krajšie a krajšie. Dúfam, že u vás doma nepršalo dnes. Pretože ja som mal usmiatý deň. Naozaj veľmi usmiatý. A ak aj niekde prší, čo kvapka, to kvapka radosti padá z neba dole. Dúfam, že dnes zas a znova vyhrá jedna rodina 50 000. Poďme si ich predstaviť. Ahoj, Evička. Ahoj. Ty si hlavou rodiny Záchejovcov. Bola som tak zvolená. Bola si zvolená. Ináč hlava rodiny nie si. Nie. Kto je ináč hlava rodiny? Tak hlava úplne našej rodiny tu ani snad nie je, ale... Čaká doma, hej? Čaká doma. Čaká doma na to, kedy prinesiete domov peniaze. Výborne to robí chalanisko, jasné. Tak ho pozdravme, ako sa volá? Juraj? Juraj, ahoj! Urob si pohodlie doma. Vylož si nohy, natri si chlebík masťou, daj si na to cibulku, daj si pivko. Oni za teba vyhrajú tých 50 000. Miška, kto je Juraj pre teba? Dobre. Môj strýko. Tvoj strýko, čiže Evička je tvoja teta. Peter je... Ja som synovec Evičkin a Juraj je môj otec. Lebo Juraj je vlastne Marcelkin manžel. To som myslela. On vás sem poslal, tak pekne sa nám to rozuzlíčkovalo. Však Evka má manžela Juraja, ktorý pozerá teraz doma televízor. To je môj budúci svokor. Aha. To je moja priateľka. To je priateľka Evka. A kto je Marcelka? Ja. A jej manžel Marcelka Juraj. je ja, hej? Áno. Manžel Juraja. Manželka Juraja. Manžel Juraja, hej? No a to ešte majú... To ešte nevedia, že vlastne Juraj nie je vôbec ich príbuzný. Lebo Juraj je hlavne sesternica toho mladého muža, ktorý tu bol pred 2 rokmi. Keď to ešte nebolo v televízii. Prepáčte, ale ja neviem, kto je Juraj. Ešte raz. Kto je Juraj, Evička? Juraj je Marcelkin Nehovorme, manžel. to mám lepší nápad. Budeme to riešiť celý diel. Áno. Bude to otázka súťažná. Bude to otázka súťaže. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz zadáme na ňu odpoveď. Kto je Juraj? A budeme to hľadať, či je to v našej tabuľke. Toto je milá rodina Záchejovcov. Prišli z Bratislavy. Na druhej strane máme vysmiatú petržalskú rodinu. Oni už totiž majú na konte 50 000 a to je niečo. Mama je Janka, otec je Miro. Dobrý deň. Majka je kto? Marika je kamarátka. Kamarátka. Ďalej tu máme Evičku a tá je? To je neterka. Neterka. A podľa mňa to vyhrávajú vďaka Darinke, pretože Darinka má zázračné topánky. A v zázračných topánkách je možno aj dnešná výhra zakliata. Uvidíme, či je tomu tak. Budeme vám držať palce. Máte 50 000. Ste dobrí. Potvrďte to dnes a budete mať ďalších 50 000. My môžeme ísť do prvého kola. Aj tak urobíme. Nech sa páči. Začíname hrať. To tu. Je tu prvé kolo, nech sa páči. Evička, Janka dopredu. To je Janka, to je Eva. Áno. Eva tiež. Je to jednoduché. Položím otázku, chcem vidieť rýchlu reakciu. Komu bude svietiť svetlo, až ten bude odpovedať. Jasné. Z
100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. Ktorý živočích vydáva upokojujúce zvuky? Evička? Delfín. Delfín. Je tam delfín? Je. A mňa to veľmi upokojuje. Mama, ktorý živočích vydáva upokojujúce zvuky? No mňa upokojuje pradenie mačky. Miau. Je tam mačka? Je tam pradenie mačky. Beriete otázku? Berieme. Naspäť do rodín. Hrať budú Petržalčania. Miro, ktorý živočích vydáva upokojujúce zvuky? Aj pes. Keď zrovna nešteká. Je to v tabuľke? Je tam pes? Nie. Majka, ktorý živočích vydáva upokojujúce zvuky? Majka, je to za X. Na druhej strane sa môžu radiť, nech sa páči. Porada. Evka, ktorý živočích vydáva upokojujúce zvuky? Vták. Konkretizovať? Neviem, či konkretizovať. Vták, ako to myslíš? Keď... Papagaj. Papagaj hovoríš. Je to v našej tabuľke, tam ten papagaj. Nie, a ja odchádzam na druhú stranu. Ktorý živočík vydáva upokojujúce zvuky, Marcelka? Malé dieťa, keď sa smeje. Je to živočích. Euka. Had, keď cičí. Had, keď sičí. Slávik. Slávik, Peťo hovorí. Podľa mňa žiadne. Ktorý živočích vydáva upokojujúce zvuky? Žiaden. Žiaden živočích. Evička, ktorý živočích vydáva upokojujúce zvuky? Slávik. Slávik. Ak je tam Slávik, dostanete 47 bodov. Ak tam Slávik nie je, Petržalčania si pripíšu 47 bodov. Je tam Slávik. Je tam... Dobre. A vy máte 47 bodov. To je niečo. Úvod hry patrí vám. Čo je 5K? Aha, dobre si. Ryba. Peťa povedal. Ryba. 4. Svrček. 2. Žaba. No pekná tabuľka však. Mačka, žaba, delfín, svrček, veľryba, slávik. 47 versus 0. To je zas skóre. Môžeme ísť do druhého kola. Aj tak urobíme. Ideme tam. Hráme ďalej 5 proti 5. Je to tu. Je tu druhé kolo. Nech sa páči. Druhý Miro. Miška, dopredu. Miška. 100 Slovákov sme sa opýtali. Teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať? Miška? Stripterka. Stripterka to má v náplni práci dokonca. Keby to neurobila, bola by vylúčená z pracovného kolektívu, rozviazali by sme s ňou pracovnú zmluvu a ani odbory by jej nepomohli. Je tam stripterka a je to top. Beriete otázku, budete ju hrať? Áno, naspäť do rodín. Ideme do rodiny Záchejovcov, Smerrača. Peter, pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať? Plavčík. Peter hovorí, že plavčík sa musí vyzliecť, lebo náväzne na to sa oblieka. Síce iba do plaviek, ale je to tak. Je tam plavčík. Je tam.
Evka, pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať? Lekár. Sa musí prezliecť lekár do bieleho plášťa. Samozrejme, potom pri každom povolaní, hej? No, však prečo nie? Hovorí Evka, že... A tam to tak navádza, lebo... Dobrý deň, pán lekár, bolia ma uši, vyzlečte sa. Evka hovorí, lekár. Je tam lekár? Nie. Marcelka, pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať? Herec, herečka. Je tam herec, herečka? Je tam herec, herečka. Pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať, Evička? Nejaký tanečník, alebo baletník. Tanečník. Tanečník, baletník. Baletník domáci. Baletník domáci. Si v tabuľke? Nie je tam tanečník. Je to vaše druhé X, na druhej strane sa môžete radiť Petržalčania. Nech sa páči. Miška, pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať? Čas. Tak spevák? Možno. Počas koncertu. Určite. Je tam spevák? Nie je tam spevák a ja odchádzam na druhú stranu. Doradení by sme tu boli však. Darinka, pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať? Prostitútka. Evka. Prikláňam sa k prostitútke. Ja by som sa priklonil. Majka. Ja by som tiež. Tiež prostitútka. Tak už máme 3 prostitútky, Miro. Tiež si myslím, že prostitútka. Tiež prostitútka, hej? Mama Janka, pri ktorom povolaní sa treba vyzliekať? Dám nahlas rodiny, čiže prostitútka neboli sexuálna pracovníčka. Áno. Tak sa poďme pozrieť, či je tam tá prostitútka. Je to tam! Je to tam! Čo je 4? Čo je 4? To nás zaujíma. Čo je 4? Modelka. Áno, je to podobné ako herec. Tiež sa musí prezliekať, vyzliekať tým pádom z modelov. Tabuľka je vylúštená. 70 versus 47. To sú naše body. A my môžeme ísť ďalej. Naši súťažiaci dostanú dvojitú šancu. Ja volám tretích. Volám Peťa. Volám Maju. Dopredu. Hráme 5 proti 5. Ahoj, Maja. Peťo. 100 Slovákov, 100 bratov a sestier sme sa opýtali. A teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku, na ktoré dvere zvyknete klopať. Peter? Na vchodové dvere. Peter hovorí, že na vchodové, dole v paneláku. Nie, ale môžu byť aj domové, hej? Vchodové. V rodinnom dome. Vchodové, alebo teda hore. U cudzích ľudí. Áno. Vchodové. Sú tam vchodové. Sú. Je niečo vyššie, Majka. Na ktoré dvere zvyknete klopať? Na susedové. Na susedové. Často? Skôr chodí sused k tebe však. Susedové dvere. Sú tam? Nie. Beriete otázku? Berieme. Berú nás späť do rodín. Hrať budeme na Jurajovej strane. Sestra Evka, na ktoré dvere zvyknete klopať? Tak ja zostanem u toho lekára, takže v ambulancii. U lekára. Prečo zostaneš u lekára? Lebo som Tvoja štandardná odpoveď je lekár, rozumiem. Hej, kto je Juraj? Lekár, hej, stále. Dohodneme sa, že budem stále hovoriť lekár, okej? Dobre, dohodnuté. U lekára, je to tam? Prinesie nám to šťastie u lekára? Je to tam. Teraz si to vyšlo.
Marcela, na ktoré dvere zvyknete klopať? Na úradné, na nejakom úradné, úrade. na úradoch. Jasné. Slobodno. Je to tam? Je tam na úradoch? Je to tam! Je to tam! Sestra Eva, na ktoré dvere zvyknete klopať? Takže u zverolekára. U zverolekára. Zverolekár si tam v tabuľke? Nie je tam zverolekár. Je to vaše prvé X. Miška, na ktoré dvere zvyknete klopať? Tak v škole na dvere od triedy. Mimo školy na dvere od triedy sa nedá, hej? Asi nie. Na dvere od triedy v škole, hovorí Miška. Je to tam? Je to v našej tabuľke? Nie. Je to vaše druhé X. Nech sa páči, na druhej strane sa Petržalka môže začať radiť. Je to tu, Peťo. Na ktoré dvere zvyknete klopať? Na dvere od WC. Asi tak. Rýchlo, rýchlo! Rýchlo! Rýchlo, lebo sa po toto! Presne. Vám sa žije! Peťo hovorí, že na dvere od WC. Je to v našej tabuľke. Je to tam. Evka, teraz nepovedz lekáru už, dobre? Takže lekára som vyčerpala, No. takže neklopem už na žiadne dvere. Na ktoré dvere zvyknete kopať? Na žiadne. Na žiadne. Zvykne to tam bývať v tých tabuľkách, však? Dúfam, že bude. Ešte sex tam zvykne bývať, ale dvere veľmi ťažko, hej? Dvojka. Pozor, neraďte, lebo na druhej strane sa radia a sú doradení. Pozrite sa. Ja sa pýtam. Máme toto kolo skončené? Je tam na žiadne dvere? Ak áno, je to výhra kola. Ak nie, odchádzam na druhú stranu. Je to tam? Nie je to tam. Zrače do Petržalky. Po Bajkalskej ulici. Potom cez most. A potom k Darinke. Na ktoré dvere zvyknete klopať? No, ja som myslela tú toaletu, ale Už je tam. už je to. Evka? Šéfové. Na šéfové. Majka? Áno, v práci na vedľajšiu kanceláriu. Táto Miro? Ja tiež si myslím, že kancelária. Mama Janka. Na ktoré dvere zvyknete klopať? Zvyknem zaklepať, keď sa potrebujem dobiť k šéfovi. K šéfovi. Tam sa zvykne klopať. Sú tam šéfové dvere? Je to tam! Je to tam! A Petržalka si pripisuje 96 bodov a uchmatli ich Račanom. To je neuveriteľné. Tabuľka je vylúštená, môžeme ísť ďalej. Ideme do ďalšej dvojitej šance, ideme do štvrtého kola. Dvojnásobný počet bodov sa dá nahrať v tomto kole. Volám štvrtých. Volám Evku. Volám Evku. Volám dve Evky, hráme 5 proti 5. Ahoj. Evka a Evka sa už poznajú. Výborné stretnúť sa u seba však. V budúcnosti. No, teoreticky, keď sa tak na to dívam, troška schudneš v prsiach, ale ináč to bude dobré. Tak dík. Je tu otázka. 100 Slovákov sme sa opýtali. Teraz hľadáme 4 najčastejšie odpovede na otázku, ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje. Evka? Dement. Dement. Čo mám teraz spraviť? Dať si nejaký vitamín. Možno by pomohol.
Čo mám teraz spraviť? A ja viem. Aha, tak je nás tu viacej rovnakých, to ma teší. Predsa mám ísť sa pozrieť na tabuľku, nie? Je to tam? Je tam dement? Nie. Evka, ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Budem som pokračovať idiot. Idiot. Je tam idiot? Nie je tam idiot. Nech sa páči. Rača, ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Sklerotik. Sklerotik. Aká bola otázka? Ja ešte to mám zapájať, aha, to môžem prečítať. Je to tam? Je tam sklerotik? Nie je tam sklerotik. Zázračné topánky nás dostanú do hry. Darinka, ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Ja si myslím, že trulo. Trulo. To je taký trulo. Je to v našej tabuľke, je tam trulo? Nie je tam ani trulo. Evička, ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Blbec. Blbec. Ak je tam blbec, je tam? Je tam blbec, ale nie je to top. Nie je to top. Ešte sa budeme pýtať Janky, ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Hlupák. Hlupák. Je tam hlupák a keď je tam a je vyššie, pravdepodobne budete brať otázku však. Je to tam? Nie je. Beriete otázku, budete ju hrať? Nech sa páči, naspäť do rodín. Pokračujeme pri myške. Ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Somár. Somár. Myška hovorí, že somár. Je tam somár? Nie je. Peťo, ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Debil. To si komu povedal? Nič. Že moja mama sa nevie korčulovať? Uvidíme. Nevie. Neviem. A Juraj sa vie? Vie sa. Nevie sa ani Juraj. Nevie. Možno. To je to slovíčko tesne pred bitkou, debil. Hej. Je to v našej tabuľke, je tam debil? Je tam. Evka. Je to top. Ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Bulo. Bulo. Poznám jedného. Patrí mu to normálne k priezvisku, hej. Ale nebudem ho spomínať. Však on vie, ktorý to je. Však teraz všetci sa tak doma pozerajú, že mňa ty myslel, teraz neviem. Bulo. Si v našej tabuľke? Nie je tam Bulo. Nie je tam Bulo. Na druhej strane sa môžete radiť. Nech sa páči, Petržalka. Marcelka. Retard. Ja? Ona mi povie, že som retard. Pokazila som hru. No ďakujem pekne. Ak je retard v našej tabuľke, ja tu ešte zostanem. Ak nie, pôjdem na druhú stranu. Retard. Si tam? Nie je tam retard a ja odchádzam na druhú stranu. Hop, hop, hop. Doradený, to ma teší. Ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? Darinka. Mne sa páči hlúbko, ale to tam asi nebude. Hlúbko sa ti páči. Áno, áno. To sa dá povedať aj v takom tom ušlachtilom, peknom momente. Evička. Pako. To je Pako. Maja. Má dlhé vedenie. Má dlhé vedenie, hej? Vedenie, áno, prepáč. Ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? No ten, čo má dlhé vedenie. Miro? Cvok. To je ale cvok. Mama Jana. Ktorým slovom sa označuje ten, komu to slabšie zapaľuje? No, dám, že má dlhé vedenie. Dlhé vedenie. Si tam? Nie je tam dlhé vedenie. A na druhej strane Račania si pripíšujú body. Som povedal, že pripíšujú, ale samozrejme tým myslím to písanie. Som sa kopol v S. Čo je 4? Magor. A čo je 2?
Brzda. On je troška pribrzdený, musíte uvoľniť tú ručnú brzdu, až potom mu to naskočí. Milí priatelia, tabuľka je vylúštená, skóre 166 Petržalka, 125 Brači. Máme tu bratislavské derby. To pôjde do finále, ideme do 5. kola, trojitá šanca. A je to tu. Je tu posledné kolo. Volám jednu aj druhú stranu dopredu. Hráme 5 proti 5. Darinka, Marcelka. Marcela som. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 4 najčastejšie odpovede na otázku. Čo robíte, aby ste sa odreagovali? Darinka? Spievam? Spievam? Je tam spievam? Nie. Marcelka? Počúvam hudbu. Počúva hudbu. Je tam počúvanie muziky? Je to tam. Beriete otázku, berú naspäť do rodín. A musíte hrať, Evička. Čo robíte, aby ste sa odreagovali? Čítam. Čítam. Je to tam? Je tam čítam? Je to tam! Ešte 2 odpovede a ste vo finále. Miška, čo robíte, aby ste sa odreagovali? Ležím. Ležím. Je tam ležím? Nie je tam ležím. Čo robíte, aby ste sa odreagovali? Športujem. Peter športuje. Je to tam? Je tam šport? Je tam, športujem, chýba nám top a keď ten top uhádneme, ideme do finále. Euka, čo robíte, aby ste sa odreagovali? Idem do prírody. Idem do prírody. Ak je tam tá príroda, vy idete do finále. Je tam príroda? Nie je tam príroda. Na druhej strane sa môžu začať radiť. Je tu ten moment. Máme 2 X na tejto strane. Na strane Račianskej, Petržalke môžu mať poradu. Marcela, čo robíte, aby ste sa odreagovali? Pozriem si film v telke. Pozriem si film v telke. Ak je tam tá televízia, do finále ide Rača. Ak nie, odchádzam na druhú stranu. Je tam televízia, film? Nie je, ja odchádzam do Petržalky. Chýba nám top. Darinka, čo robíte, aby ste sa odreagovali? Kúpeľ. Euka? To isté. Kúpeľ. Maja? Idem vyvenčiť psa. Idem sa prejsť. Mirko? Ja iba prechádzka. Idem na prechádzku. Janka, čo robíte, aby ste sa odreagovali? Dám na hlas väčšiny a poviem, že dám si fajnový kúpeľ. Je tam kúpeľ? Nie je tam kúpeľ. Nie je tam kúpeľ a Rača ide do finále. Je tam sex? Kde? Je tam sex? Pozrieme sa. Už tu padajú otázky. Je tam sex, je? Je. Evička sa pýta, je tam sex? Sex by tam mohol byť? Sex? Sex je v tejto relácii, hádam, v každom druhom pokračovaní. Sex je tam stále. Milá teta tabuľka. Čo bolo top? Spím. Ležím je iné. Spím je tam. Máme tú tabuľku, fuč je vylúštená. 242 versus 166 bodov. Je mi to veľmi ľúto, Darina. Ahoj. Dovidenia, Evička. Ahoj, Majka. Ahoj, Miro. Dovidenia, Janka. Tešilo ma. Majú 50 000 z minulého dielu a kývu domov. Môžu kývať domov. Boli šikovní. No a my ideme do finále.
My ideme hrať o veľké peniaze. Petr Žalku, striedarača. Vo finále potrebujeme nahrať 200 bodov. Ak sa nám to podarí, alebo keď presiahneme hranicu 200 bodov, získame 50 000. Minule sme to tu mali, podarí sa nám to aj dnes. Evička, ktorí dvaja pôjdu? Pôjdem ja a Peťo. Nech sa páči dopredu. Eva bude druhá, Peťo bude prvý. Peťo, R a O sú tvoje písmenka. Evička, môžeš ísť počúvať muziku, nech sa páči. Peťo, čaká nás 5 otázok. Hľadáme 5 najčastejších odpovedí. Myslí na to, že naši bratia a sestry ich odpovedali. Však to. Máš na to 20 sekúnd. Musíš ich poznať, sú to súrodenci. Máš na to 20 sekúnd, časomiera začne plynúť, keď ja dočítam prvú otázku. Peťo, sústreď sa. Ktoré zviera má pre každé pohlavie odlišné pomenovanie? Sliepka. Aký iný výraz označuje výtvarníka? Maliar. Uvedte postavu z Homerovej Odisei okrem Odisea. Neviem. Čo sa dá urobiť s vašimi zubami? Opraviť. Ktorým mestom preteká Hron? Zvolen. Uvedte postavu z Homerovej Odisei. Neviem. Neviem. Nič sa nedá robiť. Aspoň to bude potom. Áno, nechal si top na nechal potom, som to hej? na- Dobre. O čom pojednáva Homérova Odisea? No je tam Kyklop tam bude. Bude No, to bude. Kyklop, Pojednáva o moreplavcovi, jak išiel. ktorý sa vracia Vracia naspäť. sa no. Je tam Kyklop, to je... No tak sa poďme pozrieť na to, ako si uspel s tvojimi 4 odpoveďami. Potrebujeme nahrať 200 bodov, aby bolo 50 000. Kiež by si nahral aspoň 100. Je to tam, ktoré zviera má pre každé pohlavie odlišné pomenovanie? Sliepka, pretože manžel sliepky je kohút. Je to tam, koľko má bodov? Každý deň sa s ňou stretáme. Viem. Teda ja sa s ňou stretám každý deň. Ja pozerám pravidelne jeden televízny program, takže to preto. Aký iný výraz označuje výtvarníka? Maliar. Maliar, koľko bodov? Výborne, 32 bodov, to je niečo. To je niečo, máme 39 bodov. Ideme ďalej. Uvedte postavu z Homérovej Odisei, okrem Odisea. Jeden z tých, čo boli u ňoho v tom kráľovstve, sa volal Triple X. Môže byť. A je aj v našej tabuľke, ale je za 0. Hej? Bol to ten poradca. No super. Čo sa dá urobiť s vašimi zubami? Čo si povedal? Ja som povedal opraviť. No. Opraviť by sa dalo s tvojimi zubami. Je to tam? 18 bodov! To je niečo, máme 57. Ktorým mestom preteká Hron? Dal si? Dal som Zvolen. Dal si Zvolen. Zvolen je za koľko bodov? 19. 76 bodov hovorí za to, že máte reálne šance na 50 000. Nech sa páči, naspäť k rodine. Ja poprosím, vyčistiť tabuľku. A už prichádza Eva. Evička. No. Kto je ten Juraj? To je mojej sestry manžel, môj švagor. Aha. Vyzerá tak, že sme boli hujerovi, ale nie sme. Nie ste, hej, je to v poriadku. No. Už som to pochopil. 5 otázok, 5 odpovedí. Môžem vedieť tie čísla Peťové? Čísla sú dobré. Či radšej nevedieť? Môžeš aj vedieť, keby si chcela. Povieme jej ich? Chcete jej ich povedať? No, povedz. Tak povedz. 76. 76, no tak. To je reálne, to je reálne, dobré. to je absolútne, tu sa štandardne dá Jasné, v nahrať. podstate, no však... 124 bodov, to je úplne štandardka. Však ja môžem mať 0.
Jednu, alebo dve, Jednu. hej, ty to nahráš na 3 otázky. Tak ideme OK, na to, no. stačí trafiť tie topy, máme 5 otázok, hľadáme 5 najčastejších odpovedí. V prípade, že budeš počuť taký zvuk, taký čudný, takýto, tak si asi pravdepodobne trafila do tej istej odpovede, ktorá tu už bola. Máš na to 25 sekúnd. Časomiera začne plynúť, keď ja dočítam prvú otázku. Evička, sústreď sa. Ktoré zviera má pre každé pohlavie odlišné pomenovanie? Holub. Aký iný výraz označuje výtvarníka? Umelec. Uvedte postavu z Homérovej Odysei okrem Odysea. Iliad. Čo sa dá urobiť s vašimi zubami? Blombovať. Ktorým mestom preteká Hron? Žiar nad Hronom. Vymalované! Spokojná? Neviem. Tak, Ani ja. ale není to také strašné, jak som si myslela. Nie je to taká hrôza, nie je to horor, hej, je to len Dá sa to dráma. prežiť, áno. OK. Poďme Tam. sa teda pozrieť na to, ako si uspela. No. Evička, prvá otázka bola, ktoré zviera má pre každé pohlavie odlišné pomenovanie? Holub má za manželku hrdličku. Holubicu. Tak ako si to myslela? Holub, holubica? Mne to napadlo v angličtine. Že dáv a pigeon, no tak nič. Ale holub, po slovensky. Pokojne môžeš ísť hrať túto hru aj do Anglicka v tomto prípade, hej? Neviem, Tu máš to sú holuba. také skraty. Sú to skraty. Holub, koľko bodov? 0. Tak nevyšla ti tá hrdlička. Aký iný výraz označuje výtvarníka? Umelec. Ešte sa vrátim k prvej otázke. No, Top. Bol kôň. Bol kôň môj stôl. Kobylka. Kôň a kobila. Lebo kobylec by bolo veľmi smiešné. Aj konica. Aj konica to by bola. To by bola konina tá manželka. No. Takže aký iný výraz označuje výtvarníka? Máme tam maliar, ty si povedala umelec. Umelec, koľko bodov? 23. Aké pekné body za umelca, 23. Maliar bol top. Aha, malý. Uvedte postavu z Homérovej Odysei okrem Odysea. Ty si dala Ilias. Dokonca v niektorých tých názvoch je Ilias a Odysea. Je to tam a koľko to má bodov? Je to možné? Je. Achilles bol top. Achilles. Začína sa to tou... Tá Odysea začína tou trojskou vojnou. Čo sa dá urobiť s vašimi zubami? Ty si povedala plombovať. Niekto by možno povedal nič. Alebo S týmito zubami sa už nič nedá urobiť. Čo sa dá urobiť s vašimi zubami? Plombovať je za koľko bodov? My potrebujeme nahrať 101 bodov. Plombovať musí mať veľa bodov. Koľko má? 5. Fakt? No ešte nemusíme zomierať so šťastím. Hej, ešte stále. Tak už nič. Takže máme aspoň vtipný koniec. Ktorým mestom preteká Hron? Žiar nad Hronom. Žiar nad Hronom. Koľko bodov? 43. Žiar nad Hronom bol top. A pri zuboch bol top umyť. Umyť sa dajú zuby, to je top. Žiar nad Hronom top. Keby sme tak umývali zuby každý deň, mohli sme to dať do tabulky však a bolo by to v poriadku, ale my si každý deň blombujeme zuby a opravujeme ich, lebo naozaj nás trápia. Nech sa páči, milá rodina, poďte dopredu sa rozlúčiť s divákmi. Táto rodina dnes nevyhrala 50 000, ale nevadí, budú tu na budúce. Na budúce dostanú reparát, dostanú druhú šancu. Ja sa s vami lúčim, toto sa volá 5 proti 5. Dovidenia.